deň, som Alena Palová z Mačacieho spektra. Ja som Miriam Miringová z Mačacieho spektra. Ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili našej akcie Vaša mačka v našej knihe. Prišlo nám 26 krásnych mačičiek a teraz dve z nich vylosujeme, ktoré bude najbližší týždeň naša výtvarníčka Hanka Branišová malovať. Takže poďme na to. Poďme losovať. Mám klobúk, dobre premiešaný. No, takže uvidíme, ktorá bude tá prvá mačka v našej knihe. Takže prvou mačičkou v našej knihe bude Niky. Teraz druhá. Nepozeraj. No a druhá mačička, ktorá bude namalovaná v našej knihe, bude Arty. Posielajte nám aj naďalej mačky. Tie, ktoré sme nevylosovali, ostanú v losovaní, ktoré sa bude konať na budúci týždeň. Až nám budete posielať mačičky, prosím vás, posielajte nám mačky, ktoré sedia, aby tie fotky boli ostré, aby im dobre bolo vidieť oči, pretože tá výtvarníčka musí mať dobrý podklad na malovanie. Takže gratulujeme výhercom. Gratulujeme. A najbližšie v sobotu znova losujeme. Dovidenia. Dovidenia.